Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Vítajte na dnešnej spoločnej tlačovej konferencii strán Demokrati a Pirátskej strany v zastúpení pani predsedničky Zuzany Šubovej, prepáčte, Zuzka, ospravedlňujem. Dovoľte, aby som vám povedal to, že práve pred malou chvíľou sme podpísali spoločné memorandum o dlhodobej spolupráci. Je to signál toho, že nielen si mimoriadne vážime rozhodnutie Pirátskej strany podporiť stranu Demokrati vo voľbách do Európskeho parlamentu, ale navyše sa aj vzdať kandidatúry, čo samo o sebe je mimoriadne závažné rozhodnutie a o to viac si vážime tú spoluprácu a tú dohodu, ktorú sme spoločne urobili. Žijeme totižto v náročnom období, nielen z hľadiska geopolitického, z hľadiska zahranično-politického, ale aj z hľadiska spravodlivosti, z hľadiska boja za demokraciu, z hľadiska boja za slobodu, slobodu médií, z hľadiska boja za mimovládne organizácie, ktoré sú mimoriadne dôležité. A samozrejme, vo verejnom záujme, ktorý my spoločne chceme presadzovať, je boj proti korupcii a proti netransparentnosti. To všetko nás spája a ešte raz som veľmi rád, pani Šubová, za podporu, ktorú ste prejavili nám a za spoluprácu, ktorú spoločne máme. Veľmi si to vážim a je to dôkaz toho, že keď ide o spoločnú vec, tak jednotlivé politické strany, ktoré naozaj ide o verejný záujem, o dobrú vec, o hodnoty, vedia spolupracovať. A tiež je to dôkaz toho, že keď zoberiem do úvahy, že aj občianski demokrati Slovenska, že demokratická strana, že strana Fórum a tiež Jablko, že tí všetci vyzvali svojich podporovateľov, členov a sympatizantov, aby podporili stranu Demokrati do voľbách v Európskom parlamente, to všetko je dôkaz toho, že spolupracovať vieme. Že keď sa vieme postaviť za spoločnú vec, tá spolupráca je dobrá a tiež toho, že aj v minulosti to neboli demokrati, ako sa nám niekto snažil nalepiť, ktorí by znemožňovali spoluprácu strán v demokratickom spektre. A to je veľmi dôležité. Okrem toho, že nás podporili jednotlivé politické strany, tak nás podporili aj ľudia, či už z verejného života, alebo z kultúrnej obce. Ľudia, ktorí naozaj majú za sebou životný príbeh, ako napríklad Milan Kňažko, Iveta Radičová, alebo z kultúrnej obce herečka Zuzana Kanoc, Rastio Sokol. Chcete spomenúť to, že nás výrazným spôsobom podporil Ivan Korčok, ale aj Rastio Káčer. Tí ľudia majú životné príbehy za sebou a s tou podporou, ktorá od nich je, to znamená, že jednoducho sa stotožňujú s našou politikou. Že chcú, aby demokrati boli úspešní vo voľbách do Európskeho parlamentu a chcú, aby demokrati boli súčasťou politického života na Slovensku. Veľká vďaka za to. Dnes aj podpisom memoranda, ktoré sme pred malou chvíľou teda podpísali, opakujem, ukazujeme to, že nás spája reálna vôľa zmeniť veci na Slovensku. Že sa nevieme stotožiť s tým, čo sa dnes vo vláde Roberta Fica deje. Ale že si tiež uvedomujeme to, že aj v minulosti sme urobili chyby. Sebareflexia je dôležitá. A možno o tom povie pár slov aj pani predsednička Šubová. V memorande, ktoré sme podpísali, je viacero bodov, ale chcel by som vás informovať o najmä troch z nich, ktoré sú veľmi dôležité. V prípade úspechu demokratov vo voľbách do Európskeho parlamentu sa zaväzujeme, že budeme presadzovať kľúčové body strany Pirátov z ich volebného programu do Európskeho parlamentu, najmä rozšírenie právomocí úradu Európskej prokuratúry. Ukazuje sa aj v realite, ktorú dnes máme na Slovensku, že ak naozaj nám ide o presadzovanie spravodlivosti, tak potrebujeme podporiť externých aktérov, ktorí možno reálne bez nejakých bočných úmyslov budú sa snažiť presadzovať spravodlivosť a právo na Slovensku. A úrad Európskej prokuratúry by takýmto orgánom určite bol. V ďalšom bode hovoríme, že až do komunálnych volieb budú naše strany, to znamená Piráti a Demokrati, robiť spoločné tlačové besedy v oblasti pôdohospodárstva. Veľmi si vážime odbornosť, ktorú obidve strany majú v tejto oblasti, ale najmä Piráti to považujú za veľmi dôležitú tému pre nich a budú garantom
tejto spolupráce, odborným garantom, s ktorým budeme veľa vecí konzultovať a spoločne budeme robiť tlačové konferencie. Veľmi si to vážim, aj nás to posilní ako stranu Demokrati. A zároveň sme sa dohodli, že obidve strany budeme spolupracovať v oblasti komunálnej politiky, kde poslanci mestských a miestnych zastupiteľstiev, starostovia, primátori oboch strán budú úzko spolupracovať tak, aby bola čo najviac zachovaná ochrana verejného záujmu. Rovnako tak budeme spoločne identifikovať ľudí, ktorí budú môcť byť ďalšími volenými predstaviteľmi v komunálnej politike. Sú tri zásadné veci, na ktorých sme sa zhodli popri ostatných a ja som veľmi rád, lebo v každej jednej z nich je to veľmi dôležité. Zároveň chcem ešte raz zdôrazniť a počiarknuť. Veľmi sa teším spájaniu síl, nie triešteniu síl. Ak chceme zmeniť veci k lepšiemu na Slovensku, potrebujeme spolupracovať. Tá spolupráca dnes je veľmi, veľmi dôležitá. Nad rámec našej spolupráce dvoch strán. Jednoducho každý, kto dnes chce priložiť k dielu spoločnému ten svoj kúsok, nech hľadá cestu, ako spolupracovať. Nie ako sa vymedzovať. Nie ako sa odlučovať. Ešte raz, Piráti, Občianski demokrati Slovenska, Demokratická strana, Jablko, Fórum, doteraz všetky tieto strany spoločne s demokratmi podporujú našu kandidátku do Európskeho parlamentu a ešte raz veľmi si to vážim. Je to presne cesta, ako spoločne poraziť zlo, lebo ako my hovoríme v našej kampani, my pred zlom nikdy neustúpime, nech má akúkoľvek podobu. Ďakujem veľmi pekne, odozdávam slovo pani predsedničke Šubovej. Ďakujem pekne za slovo. Dobrý deň. Piráti mali niekoľko zásadných podmienok k tomu, aby sme sa tieto kandidatúry vzdali. Jedna časť sa týkala bodov nášho programu, ako už spomenul pán predseda Naď, a druhá sa týkala našej budúcej spolupráce. Mimo týchto bodov sme mali veľmi otvorenú diskusiu s pánom Naďom, a to hlavne k pochybeniu bývalej vlády v súvislosti s pochybeniami a s nomináciou bývalého ministra pôdohospodárstva Vlčana, ktorý vlastne v plnej miere je zodpovedný za katastrofálny stav v rezorte pôdohospodárstva za to obdobie, na ktoré tam pôsobil. Toto si veľmi vážim, že sme mali veľmi otvorenú a prínosnú diskusiu, obidva sme sa na tom zhodli. Ja si postoj pána Naďa úprimne vážim, čo o ostatných predsedoch opozičných strán bohužiaľ povedať nemôžem. Tí viac o spolupráci hovoria, ako skutočne k nej prispievajú. Demokrati boli naozaj jediní, ktorí nás oslovili na spoluprácu. Ja tu nie som na to, aby som hladkala ega politikov. Ja som tu na to, aby som chránila verejný záujem a som preto naozaj rada, že pán Naď nevzal moju kritiku ako útok, ktorú sme mali, ale ako výhradu k mojim veciam, o ktorých sme sa spolu partnersky rozprávali. Pre Pirátov, ako už bolo spomenuté, sú priority ich programu do volieb Európskeho parlamentu kľúčové, či už ide o ochranu finančných záujmov Európskej únie alebo poľnohospodársku politiku v oblasti spravodlivej dotačnej politiky farmárov. A úplne otvorene musím povedať, že farmári sú dnes v kritickej situácii a potrebujú skutočných zástupcov v Európskom parlamente, ktorí reálne budú presadzovať ich záujme tu a teraz a nie až o 4 roky. Teraz je ten moment. V nadväznosti na spravodlivú dotačnú politiku Európskej únie priamo nadväzuje prioritný bod pirátskeho programu, to je ochrana finančných záujmov. Slovenskí piráti v minulosti v spolupráci s českými europoslancami za Pirátov, a to konkrétne s europoslancom Mikulášom Peksom, ktorý dokonca presadil vznik úradu Európskeho prokurátora, úzko už spolupracujú niekoľko mesiacov na tom, aby jednotlivé členské štáty boli povinné vyčleniť pre potreby EPO vlastných vyšetrovateľov, čím by sme úplne odrezali trestné konanie od slovenskej jurisdikcie a tým pádom by sme slovenským politikom úplne znemožnili zasahovať do procesov vyšetrovania v mnohých eurofondových podvodoch. To je veľmi dôležité. Treba si naozaj uvedomiť, že zásahom do UŠP a teraz aj NAKA súčasné vládne elity úplne paralyzovali akékoľvek vyšetrovanie závažnej trestnej činnosti. Bohužiaľ, teraz nemajú jednotlivé členské štáty povinnosť poskytovať vlastných vyšetrovateľov EPO
úradu Európskeho prokurátora, ale niektoré krajiny, ako je Malta, Bulharsko či Luxembursko, už tak urobili, a to na dobrovoľnej báze. Ak chceme, aby sa životná úroveň Slovákov zvýšila, tak musíme naozaj zabezpečiť, že peniaze z eurofondov a plánu obnovy sa nerozkradnú tak, ako doteraz, a budú účinne chránené, inak tú diaľnicu do Košic nebudeme mať ani do roku 2050, že? Ako šéfka protikorupčnej sekcie na pôdohospodárskej platobnej agentúre som spolu s kolegami demaskovala celý ten dotačný podvodný systém a videla som, ako tá korupčná hydra to má dokonale ošetrené, skutočne dokonale, aby sa akákoľvek snaha a pokus o preverovanie týchto podvodov stretla s masívnym zásahom temných síl, ktoré tento systém dlhé roky nezákonne využívajú. A sami vidíte, čo sa stane v dnešnej dobe s ľuďmi, ktorí sa naozaj poctivo a čestne snažia chrániť verejný záujem. Jednak s oznamovateľmi, následne s vyšetrovateľmi a prokurátormi a teraz už aj samotnými sudcami. Zároveň však vidíme, že na úrad Európskeho prokurátora sú krátky a práve preto Piráti mieria týmto smerom, aby sa posilnilo postavenie EPO. Tu totiž ani generálny prokurátor nevie ani odvolať, ani presunúť prokurátorov EPO, pretože nie sú v jeho pôsobnosti. Demokrati postavili na kandidátku Štefana Hamrana a ja si tu neviem predstaviť lepšieho kandidáta, ktorý by práve tento náš kľúčový bod pirátskeho programu vedel v spolupráci s českými europoslancami za Pirátov dotiahnuť do úspešného konca. Pri policajnej akcii Tajomník, kedy bolo zadržaných niekoľko vysokých funkcionárov ministerstva pôdohospodárstva, bol práve na Štefana Hamrana ako policajného prezidenta vyvíjaný tlak zo strany politikov, aby prezradil vydeseným podozrivým funkcionárom, čo presne polícia na nich má. Ja vám môžem povedať, že som veľmi pozorne sledovala, či policajný prezident pán Hamran podľahne tlaku politikov, alebo či ustojí ten tlak a zachová sa ako správny policajný prezident. Výsledok poznáme. Štefan Hamran konal absolútne profesionálne a politikom vyslal jasný signál, že zákon platí pre každého a nie je prípustné, aby politici zasahovali do vyšetrovania akejkoľvek kauzy. To je jeden z dôvodov, prečo dnes stojím na tejto tlačovej besede vedľa neho. A týmto by som sa rada dodatočne pánovi Hamranovi poďakovala za profesionalitu a za to, že ani pred ministrom vnútra neohol chrbát. Je to presne situácia, ako keď sa mne vyhražal v kancelárii minister pôdohospodárstva Vlčan, že keď zverejním fakty, ku ktorým sme dospeli na PPA, tak mi zničí moju dobrú povesť. Áno, snažia sa v súčasnosti pošpiniť čestných ľudí, štátnych zamestnancov, policajtov, prokurátorov, ako som spomínala, začínajú postihovať aj sudcov. My ale máme odvahu robiť veci tak, ako je správne. To je heslo Pirátov. My ale máme odvahu robiť veci tak, ako je správne. A ak zostanú obidve naše strany pred bránami Európarlamentu, to znamená aj strana Demokrati, aj strana Piráti, tak nič z toho, čo tu hovorím, sa nám nepodarí presadiť. Preto som sa dohodla s pánom Náďom na konkrétnych podmienkach, ktoré vám už odprezentoval a na základe ktorých sa Piráti rozhodli vzdať kandidatúry. A veľmi ma teší budúca spolupráca. Veľmi sa na to teším. Ďakujem aj ja. Dámy a páni, ešte len na záver jednou vetou. Minulý týždeň sme tu odprezentovali to, že Slovenská republika príde o určite viac ako 25 miliónov eur kvôli šafareniu v rámci poľnohospodárskej platobnej agentúry v rokoch 16 až 20. Kauza dobytkár. To žiaľ nie je všetko, to je len špička ľadovca, ale ukazuje to, akým spôsobom sa dajú zneužiť peniaze, ktoré sú určené pre poľnohospodárov, pre farmárov, ktorí sú mimoriadne dôležití pre nás. Preto je tá téma dôležitá ako pre demokratov, tak pre Pirátov a preto na nej spolupracujeme a budeme sa jej veľmi, veľmi zodpovedne venovať spoločne s cieľom, aby sme podporili farmárov. Lebo farmárov treba podporiť. Ale v žiadnom prípade netreba podporovať rôznych príživníkov, ktorí vysávajú desiatky miliónov eur, ktoré majú ísť tým, ktorí sa starajú o to, aby sme mali zdravé potraviny a v dostatočnom množstve. Takže toto je jeden z ďalších dôvodov a som veľmi rád, že sme spoločne vytvorili silnú líniu, ktorá bude bojovať za farmárov a proti korupcii v pôdohospodárstve. Ďakujem veľmi pekne a dávam možnosť na otázky. No, však je úplne jasné, prečo sa spájate, pretože každý hlas pred tými voľbami je dobrý, na tom nič zlé nie je. Ak neúspejete, budete pokračovať v tej spolupráci?
No určite budeme spolupracovať v zmysle memoranda, ale my sme presvedčení o tom, že uspejeme. Myslím si, že aj útoky, ktoré smerujú v ostatných dňoch z rôznej konšpiračnej, dezinformačnej scény voči demokratom ukazujú, že v prieskumoch sme výrazným spôsobom narastli a že budeme úspešní, o tom sme presvedčení, aj vďaka podpore od Pirátov a od ďalších, ale aj vďaka zodpovednej politike, ktorú robíme. A úplne jasnej, máme jasnú líniu, zlu neustúpime a nebojíme sa to povedať a tiež nevoláme po 100 dňoch nekonečného pokoja. Takže verím, že to ľudia pochopili. No a my budeme spolupracovať aj po európskych voľbách. Samozrejme, keď budeme mať zástupcu v Európskom parlamente, tak budeme vedieť presadzovať veci aj smerom k Európskemu parlamentu. Keď nie, tak spolupracujeme v oblasti tém, ako je verejný záujem za transparentnosť a proti korupcii, špeciálne na pôdohospodárstve a tiež v súvislosti s komunálnou politikou. Takže tá spolupráca určite bude pokračovať. A teraz jednu takú otázku k tomu snemu, ktorý sa konal v Košiciach. Ako hodnotíte to, že pán Pellegrini je síce budúcim prezidentom, ale stále ako keby zostal v čele tej strany? A vy to tak vnímate? Nechám vyjadriť sa aj pani predsedničku Šubovú, ale za našu stranu by som chcel povedať dve veci. V prvom rade chceme veľmi pekne zagratulovať a úprimne pánovi Šutajovi Eštokovi, že sa stal predsedom strany Hlas a veríme, že sa mu bude rovnako dariť v strane Hlas, ako sa mu darí na ministerstve vnútra. To znamená, všetko schopné odchádza a postupne to celé zaniká a rozbije. Takže toto mu prajeme aj v súvislosti so stranou Hlas. Čo sa týka pána Pellegriniho, to je takéto odchádzanie, neodchádzanie. On v podstate by aj chcel jazdiť na motorke, aj mu motorka spod zadku odchádza. Takže on by chcel riadiť stranu a aj vlastne je prezident a nechce ju riadiť. Je to také falošné. Toto nie je o tom, či ho to hovorí nejakým spôsobom zákon alebo nie, toto je o politickej kultúre. Pokiaľ sa niekto stane prezidentom, má byť prezidentom všetkých občanov Slovenskej republiky. Peter Pellegrini od prvého momentu, ako bol zvolený, ukazuje, že nemá ani ambíciu byť prezidentom všetkých občanov. Vyhraňuje sa úplne jasne, prokoalične, veľakrát veľmi neférovo zaútočil na voličov opozície, dokonca opozíciu viní z toho, čo sa stalo predsedovi vlády, čo je absolútne absurdné a ako keby sa zabudol pozrieť do zrkadla, čo robil nielen on, ale najmä ľudia ako Šutaj, Eštok a ďalší z jeho vlastnej strany. Takže toľko za nás a nech sa páči Piráti k tomu. No áno, tak jak povedal pán Nák, samozrejme aj ja gratulujem pánovi predsedovi, pánovi Štokovi k zvoleniu. Viem, aká to je práca, nie je to jednoduché, ale to, či to bude dobrý smer alebo zlý smer, dobré rozhodnutie, zlé rozhodnutie pre Hlas, ja si myslím, že sa dozvieme veľmi rýchlo. Do roka budeme vidieť tú líniu, ktorú on drží. Čo sa týka pána Pellegriniho, viete, ja by som dala ako príklad pani prezidentku Zuzanu Čaputovú. Vieme, že bola členka Progresívneho Slovenska, ale ako náhle obsadila prezidentský palát a stala sa prezidentkou Slovenskej republiky, okamžite sa vzdala členstva vo svojej strane. A to je tá nestraníckosť, to je ten, podľa mňa, prezident každého občana. No a toto pán Pellegrini neurobil, on len pozastavil svoje členstvo, čiže to je tiež signál, že sme tak na poli, že nechce byť úplne súčasťou, ale nie je úplne odrezaný. Takže to je môj názor. Ďakujeme veľmi pekne. Ak nie sú ďalšie otázky, prajeme pekný deň a všetko dobré. Dovidenia. Ďakujem.